Je tu ďalší diel série Turecký zjedím. Po teórii nás čaká prvá z 10 lekcií v kapitole Dativ. Starý herec prichádza do hotela. Şuraya yağmur yağıyor. Prší tam. Tam padá dážď. To šuraja sa riadi tým, čo vidíme pri osobných zámenách. Máme ben, sen, o. Alebo keď sme sa vzdialovali od seba stále ďalej a ďalej. A tie písmená pasujú. B, s, o. Ben, sen, o. Ben to je bu. To je najvyššie pri mne tu. Potom je s, to je, alebo š, pretože tu bude šu, to je tam, a o je najďalej. B, s, o. Buraja, šuraja, oraja. To by sa mohlo aj nahradiť šurda, že prší tam. Je tam taký jemný rozdiel, že v tomto prípade dáš padá kam. Dáš padá tam. A keď tam použijeme šurda, dáš padá na to miesto. Ale v prax sa to môže kľudne zameniť. Ördekler okula gidiyorlar. Kačice prichádzajú do školy. Alebo idú do školy. Prichádzať by bolo iné sloveso. Doktor hastaneye geliyor. Presne toto sloveso. Geliyor znamená prichádzať. Doktor prichádza do nemocnice. Bardan geliyorum ve eve gidiyorum. Prichádzame z baru. Tam máme ablatív. A ideme domov, tam máme datív. Ev, eve. Takže prichádzam z baru. A idem domov. Buraya geliyor. Prichádza sem. Buraya gel. Poď. Buraya. Sem. Gel. Na slovičko prísť. Gelmek, gelior. Mám krátke video, ale to video je zvláštne tým, že jednak budete rozumieť tomu výrazu, kde sa použije to sloveso prísť, gelmek, ale jednak dokážete prečítať aj plagát, ktorý je v pozadí, kde sa vyskytuje aj slovičko bu, z ktorého je odvodené buraja. Geliyorum, geliyorum, buradayım. Hastaneye doğru koşuyoruz. Bežíme smerom do nemocnice. To znamená, nemusíme tam dobehnúť. Je to ako keby, keď to vyjadríme matematicky, ako vektor. Bežíme tým smerom, ale kľudne môžeme skončiť niekde v polovičke. Takže my bežíme smerom ku nemocnici. Kedi oraya koşuyor. Mačka tam beží. To je najďalej. Ten vzor BSO, Benson O, alebo Buraja, Šuraja, Oraja. Mačka tam beží.
Kráčam domov. Kam domov, datív, na rozdiel od nemčiny, kde je na otázku kam akuzatív, eve iriorum. Títo študenti prichádzajú do hotela. Bu erengiler, takže zostávajú tieto dve. Otele gelior. Gelmek tam máme. Kačice idú do školy. Ördekler, okula, gidiorlar. Prší tam. Začneme slovíčkom tam. BSO, to je najďalej od nás. Oraja, jamur, jajor. Tam, na to miesto, padá dažď. Prichádzam z baru a idem domov. Bardan geliorum, veve gidiorum. Pasuje hneď to prvé. Starý herec prichádza do hotela. Jašli ojunžu, otele, kam? Otel, otele, gelior. Bežíme smerom k nemocnici. K nemocnici. Hastanie. Smerom doru. Dor. A bežíme košujorus. Košujorus. Kráčame smerom tam. Oraja. Pretože je jediné veľké písmeno. Napríklad ten dosť nápovedá, keby ste si dali nemčinu, tam začínate vety aj s malými písmenami, aby to tým žiakom sťažili. Takže oraja smerom tam, oraja doru a kráčame iriorus. Oraja doru iriorus. Perfektne.